Asi mnohí z nás nosia na ruke smart hodinky a vedia si predstaviť, na aký veľký displej na nich sa pozerajú. Predstavte si však televízor, ktorý by mal veľkosť práve takéhoto displeja, čiže len pár centimetrov. Áno, naozaj taký existuje. Kým jeho veľkí súrodenci súperia v 65 až 70 palcových uhlopriečkach, tento dosahuje tak jeden palec. Neviem, či sa okrem bábik bude na neho niekto pozerať, ale rozhodne predstavuje majstrovské umenie miniaturizácie. Miniatúrny televízor Tiny TV 2 meria na šírku len o niečo viac ako 36 mm, no má plne funkčnú TFT obrazovku s rozlíšením 216 na 135 bodov, ktorá je umiestnená nad predným reproduktorom. Používateľ môže sledovať buď predinštalované videá z integrovanej microSD karty s kapacitou 8 GB, alebo si môže v aplikácii konvertovať vlastné videá, ktoré do zariadenia nahrá cez USB-C port. Dva otočné ovládače vpredu pritom slúžia na prepínanie medzi videami a na nastavenie hlasitosti. Batéria s kapacitou 150 mAh by mala vydržať približne 2 hodiny prehrávania na jedno nabitie. K dispozícii je dokonca ešte menšia verzia televízora s názvom Tiny TV Mini. Ten na šírku meria necelých 23 mm a je vybavený farebnou OLED obrazovkou s rozlíšením 64 na 64 bodov. Zariadenie Exeter Spark v sebe kombinuje baterku, čelovú lampu, svetlomet na bicykel a kempingové svietidlo do jedného modulárneho systému. Základom je hlavný modul Krílet, ktorý sa magneticky prichytí k rukoveti baterky, držiaku čelovky, držiaku na riadidlách alebo k priesvitnému difúzoru, ktorý sa dá položiť alebo zavesiť ako kempingové svietidlo. Rukoveť a držiaky majú 5500 mAh batériu, zatiaľ čo difúzor obsahuje batériu s kapacitou 3000 mAh. Lúč zo svietidla sa zameria posúvaním hlavy dovnútra a von, intenzita svetla sa upravuje otáčaním hlavy a stláčaním tlačidiel. No dá sa nastaviť aj na diaľku pomocou smartfónu prepojeného cez Bluetooth. Jas sa môže pohybovať od 5 až po 1200 lúmenov. Papstak je niečo ako prenosná kotva pre psov. Využiť sa dá napríklad aj vtedy, ak chce majiteľ nechať svojho miláčika vybehať, no nechce ho pustiť na voľno, aby mu neutiekol a nespôsobil problémy. Sú to v podstate závažia s rukoveťou a otočnou časťou, z ktorej vychádza gumou potiahnutá odolná šnúra na uviazanie psa. V závislosti od hmotnosti psa môže používateľ naukladať viac alebo menej závaží. Šnúra má funkciu sťahovacej vôdzky. Dá sa pritom natiahnuť až na 6 metrov a automaticky sa sťahuje v závislosti od tlaku. Zvieraťu to umožňuje voľný pohyb bez toho, aby sa do šnúry zamotalo. Otočná časť kotvy má uhol otáčania plných 360 stupňov. Papstak má aj prihradku na prepravu hračky, pochúťok alebo vreciek na zber výkalov. K dispozícii je dokonca aj odnímateľná prihradka, ktorá slúži ako napájačka alebo krmidlo.